Čaute, Skoto sa číta pri tutoriáli alebo pri jednej časti, ako sa to robí. A v tejto časti si ukážeme, ako sa mení skin v známej hre Minecraft. Takže, je veľa stránok, kde nájdete možnosti, kde si môžete stiahnuť skin, hej, proste napíšete free Minecraft skins a sa vám vyhodí 1000 stránok. Ale z vlastnej skúsenosti sa mi najviac páči stránka minecraftskins.net. Tá sa mi páčila zo všetkých najviac. Je tu celkom veľa skinov a môžete, fakt si tu nájde asi každý ten svoj obľúbený. Takže, teraz je úplne jedno, aký skin stiahnete. Na ničom nezáleží, je to úplne jedno. Vyberte si, aký chcete, dokonca na Harvidence dáme. Dokonca na nejakých stránkach si dokážete vytvoriť svoj vlastný skin. Takže, uložíme súbor, je úplne jedno teraz akým názvom. Dáme to na pracovnú plochu, aby sme to mali poriadne. Výborne. Ešte raz. Tak, neviem prečo na to vtedy nechcel. Takže, máme tu ten súbor, hej, keď to otvoríte, mala by to byť takáto malá kocečka, vidíte? A to je vlastne celý ten skin, ten Harvident. Takže, teraz čo potrebujeme ďalej? Internet už nepotrebujeme, ale do prehľadavača si napíšete update a nájde vám to takýto súbor. Mali by ste v ňom mať tieto tri položky: local, low a roaming. Otvoríte si ten roaming a mali by ste tu mať Minecraft. Áno. Dobre, tu sa vám vyhodí 1000 stránok a podobných. Teraz to mením vo verzii 1.5.2, pretože v 1.6.2 mi to nejako nejde zmeniť, lebo tam chýba nejaký súbor. Teraz, v tomto si otvoríte súbor s názvom bin. A tu máte týchto 5 položiek a máte tu s názvom Minecraft. Kliknite na pravým tlačítkom, otvoríš v programe WinRAR archív. Tak, otvorí sa vám toto. Toto schováme, to je teraz nepodstatné. Teraz, nájdete súbor MOB, ktorý sa volá. A tu máte skiny, dá sa povedať, alebo textúry všetkých veci, viac menej, ktoré sú v Minecrafte. Vidíte, prasa, skeleton, všetko tu je. Ovca. A HR je skin váš. Keď si rozkliknete, mám tu ten originálny, aj keď teraz sa nehrávam, ale kvôli vám som sa ho sem dal. Vidíte, je tu originálny skin z Minecraftu. Steve. Teraz ten skin proste dáte delete a vymažete. Teraz tento váš súbor, hej, možno keď máte, ako ja mám túto Minecraft skins a tu mám veľa skinov, tak tam si dáte normálnym názvom, aby ste ich mali roztriedené, a ten súbor, ktorý tam chcete dať, musíte premenovať na HR ako charakter. Teraz ten súbor proste sem pretiahnete a otvorí sa vám toto, dáte OK a máte to. HR. Hotovo. Teraz proste len zatvoríme a otvoríme hru. Presne tak. Tak, to je jedno single player, to je teraz úplne jedno, čo robím. Super, tu sme v nejakej dedine. A keď sa pozriete, skin máte zmenený. Nech sa páči, tu máte skin. Takto pekne môžete vyzerať. Hej, sme Harvident. Môžeme sa, počkajte, pozrieme sa aj zozadu. Krásne, sme dvojtvárni. Máme každé oko iné, každé zuby iné. Nevadí. Takže ďakujem veľmi pekne, že ste si pozreli tento krátkučký tutoriál, ako zmeníme skin. Ak sa vám zapáčilo videjko, dajte like, veľmi to poteší. A teším sa na vás aj v ďalších tutoriáloch. Čaute.